Dnes sme si vybavili Azuro v trojici. A sme si povedali, že ideme pozrieť na Kortmanku a uvidíme, ako časovo vydáme. A z Kortmanky by sme sa chceli ešte spustiť do Čičman. No, čo si dneska viacej prijať? Počasie je úžasné. Dostatok vody. Dostatok vody, dobrú náladu. Michal hovorí dostatok vody, dobrú náladu. No ale to by bolo dneska to by bol hriech byť v robote alebo doma. Presne tak, robota počká, robota neujde. No a sme pri jazere Hofer, pri Umelom. Na parádu. Takže šlapeme, pekne šlapeme. No Michal je ešte pri rampe, ale nebojím sa toho, že by nás nedobehol, lebo to je divočiak. Takže Kortmanka. Sme tu a máme to 2900 metrov. 3 km a vyšli sme 25 minút. No a menšie občerstvenie. Máme koľko? 23 km zatiaľ z domu. A teraz to bude parádny zjazd len cez hory do Čičman. No a potom si zase budeme musieť 6,5 km vyšlapať, ale zase potom čo? Zase máme zjazd domov až. Konečne trocha aj prestalo fučať. Už ideme do Čičman, takže tam sa aj najeme. No a potom si to pekne vyšlapeme zase naspäť a zase sa spustíme. Takže chytro si dáme kovču. Plánovali sme, že si dáme aj nejakú polievku, že sa najeme, ale nestíhame, lebo máme spoždenie 12:30 a dúfam, že do 2:00 sme doma, lebo o 2:30 vyrážame zase na tréning. Že? No. Bude to asi na parádu. Ty vole, hladný, nohy v jednom ohni a ešte máme dneska nohy s Míňom. Takže uvidíme, no. Čičman. Všetky chalúbky sú pomalované.
No a už máme cestu, sme začali pekne naspäť po tej istej trase, takže teraz to zase vyšlapeme, no ale potom sa už čisto len spustíme. No sa už pustíme, bez pedálovania. Už sme tu v pružine, zastavečka, naraz cesty a Ideme domkov sa naobedovať. už len miernym kopčekom stále pekne domov, takže na parádu. Dneska to bolo super. Neplánovanie, ale Neplánovanie, Michal vôbec na to s tým ani nepočítal dneska, Ja som predtým ešte ale som rád, že sme sa dneska vybrali. Takže ideme na to. stalo to za to. Sme už vo Vysolajoch. 55 km máme v nohách. Tak. Ale dneska bolo úžasné počasie. Dneska to bolo na úplnú parádu. Čo dodať? Takéto dni by mohli byť každý deň, že? viacej takých